Čaute všetci, máme tu ďalší výlet. Dneska som sa rozhodol si spraviť výlet k moru, k pláži. Po tom, čo som videl nejaké video, ako si tu niekto nazbieral celkom pekné fosílie, tak som sa rozhodol, že tiež chcem mať svojho dinosaura doma nejakého. Tak a dneska je výlet o tom, že budem si hľadať nejaké fosílie. Uvidíme, čo nájdeme. Je tu celkom veľká dlhá pláž, aj keď momentálne situácia je taká, že je príliv, tak z tej pláže není až tak veľa, ale stále sa dá po nej chodiť, takže by sa tu mohlo niečo dať nájsť. Podstata je, že z času na čas sa vlastne brehy zosunú a to odkryje nejaké tie fosílie. No a potom samozrejme veľký ten kameň sa dá nájsť dole na pláži a tak ďalej. A malo by ich tu byť relatívne dosť, čo som pozeral videa, čo mám napozerané, tak je tu toho asi dosť. Takže dneska to bude taký fossil hunting. No a uvidíme, čo nájdeme. Možno aj nič, možno bude niečo zaujímavé. Ono sa im tí ľudia chodia zbierať tie fosílie celkom často, takže je dosť možné, že to bude vyzbierané. Ale každopádne ideme to vyskúšať a keď by sa niečo našlo, tak to bude celkom fajn dekorácia do domu. A je to tu skoro až zatopené. No, takže ideme na to, ideme sa, ak by bol príliv ešte trochu vyšší, tak asi nemám šancu sa sem dostať, alebo odtiaľto, no ešte uvidíme. No, takže ideme si hľadať veľaké kamene s nejakou mušľou alebo niečím takým. Uvidíme, čo sa bude dať nájsť. Inak dneska by toto bolo dobré aj na šnorchlovanie, plávanie a tak ďalej. Tá hladina je úplne kľudná, krásna pláž. A ako na tejto pláži by som si vedel predstaviť aj viac aktivít, jak len hľadať fosílie. No, ale dneska máme úlohu nájsť nejakú proste zdochlinku pred mnoha miliónov rokov. Tak uvidíme, čo sa nám podarí. Není som žiadny paleontológ ani nič podobné, len som sa nechal inšpirovať jedným videom. Jedno video ma posunulo k tomu, aby som dokázal proste stávať skoro ráno a šoférovať 3 hodiny na túto pláž. Sú tu kopec mušiel je tu. No takže jedno video ma dokázalo k tomuto naštartovať alebo nabudiť. Ale celkovo sa mi tá pláž ľúbi. Celkovo sa mi to tu ľúbi. To tu také pekné, také... Tu už sa blížim k voľakej hromade kameňov, tak uvidíme, či nájdeme voľačo. Tuto nie. Aha. Tu už je vidieť rozbitý kameň. Tu na tento, takže dá sa povedať, že voľakto, alebo je teda očividné, že ľudia sem chodia zbierať tie fosílie. Aha. Takže uvidíme, čo tu bude. Čo sa mi nepáči, že dneska som si nepristal až tak skoro ráno, ako by som chcel. A už som prišiel neskoro a už sa tu zbiehajú ľudia, to moc nemám rád. Tu je ďalší kameň, čo sa snažil niekto nájsť nejakú fosíliu. Môj problém je, že ja mám len malé geologické kladivko, takže uvidíme, jak nám to s ním pôjde. No ale netreba sa vzdávať hneď na začiatku.
parkovanie som si zaplatil na 6 hodín, takže bude to tu na dlho, ale nevadí. No jak som vravel, tak tých ľudí sa tu už bieha dosť veľa, už normálne také stádo za mnou. To som si myslel, alebo som čakal, že tu budem sám, ale musí tá pláž byť dosť zaujímavá, populárna pre domácich. No, idem hľadať. Vlastne najskôr sa chcem priblížiť až tam k tomu klifu, k tomu útesu. A tam sa budem asi hľadať tak poriadnejšie. Nejaké také úzly. Uvidíme, či sa mi podarilo čo nájsť, lebo je vidieť, že tí ľudia sem chodia a zbierajú to tu. Je to jak s hubami proste, hubári. Nájdu si les, nájdu si miesto, tak potom tam všetci chodia zbierať huby. To, že Anglicko eroduje a to more to tu pomaly požiera celú tú krajinu, celý ten v podstate ostrov, Anglický ostrov. Tak je vidieť aj podľa tohto, toto je bunker z druhej svetovej vojny. Celé toto východné pobrežie Anglicka bolo posiaté takýmito bunkrami. Už v predchádzajúcom videu som to niekde natočil. Bol to celá taká sústava bunkrov. Vlastne, lebo od mora sa očakávalo, že prídu Nemci a bude sa treba brániť. Takže toto stálo, tento bunker stál vlastne hore na tom kopci. No a tým, že vlastne to tu eroduje a to more to rozožiera, tak jednoducho tak toho prevratilo. Bunker sa nerozbil, len je to taká betónová kocka, ktorá sa zosunula a prevrátila, ale zostal celý. Asi táto pláž bola tiež bránená kvôli tomu, že dalo by sa tu krásne vylodiť, dalo by sa tu krásne útočiť, takže si to tu určitým spôsobom nejako chránili. No a myslím, že niekde hore na kopcoch budú ďalšie bunkre. Takže za pár rokov padnú aj tie. No ale hen tam vzadu, asi to nevidíte, lebo slnko svieti do kamery. Hen tam vzadu je asi čerstvý zosuv pôdy, alebo toho útesu bol. Takže tam by to mohlo byť zaujímavejšie. Tu už sa dostávam k vlastne útesu, alebo klifu, alebo ako chcete, to je jedno. A v podstate, čo sú uzle, alebo uzly? Sú, no píň odbeha. Tu už to niekto vyberal. Vám ukážem, čo ideme hľadať. V podstate úzol je toto. Toto je úzol, v ktorom by sa mohla ukrývať fosília. Keď vidíte, tuto to už niekto vybral. Tu niečo bolo zaujímavé, tak niekto to tu už povyberal. Tu tiež. Tu na tiež. Toto je ďalší úzol, ktorý by sa dal vybrať teoreticky. Tu je ďalší, ktorý sa už niekto pokúšal vybrať. Celá tá skala je veľmi mäkká. V podstate blato. Takže v podstate niečo také hľadáme. Niekedy tí uzle sú padnuté už na zemi pod takýmto útesom. Lenže v tomto prípade tu tie ľudia chodia dosť veľa, takže asi to bude vyzbierané. Takže tu sa toho asi moc nebude dať nájsť. Aha, tu bol aký veľký. Tuto bol aký veľký a je preč, takže tam asi možno bolo čo zaujímavé. No ideme hľadať, až čo zaujímavé nájdem, tak vám dám vedieť. No, tu je ďalší úzol. Tuto je ďalší úzol. Aj tuto bol úzol, ale to bol, kto sa snažil rozbiť a vybrať, čo tam bolo. Tento sa snažil niekto vybrať, tento úzol, ale mu to neišlo, tak ho len rozbil. Tu je ďalší. Tu je ďalší, takže je tu toho dosť.
Len treba mať proste šťastie na také niečo. Dokonca aj tam hore, neviem či to vidieť, je jeden rozštepený, takže aj tam bol nejaký a niekto to vybral. Toto není od uzlu určite, ale taká jaskinka, asi sem chodia všetci šťať, tak tam nejdem, ale tam hore je jeden veľký úzol. Tam je ďalší, to by sa oplatilo zobrať. Po ceste naspäť. Nechám si to ako rezervu, keď by som nič nenašiel. Dobre, ideme hľadať ďalej, ideme pozerať. Lebo keď natáčam, tak sa nesústredím až tak veľmi na tie skaly. A potom môžem mysnúť niečo. Či sa bude dať lietať dronom, lebo to bolo jeden z ďalších dôvodov, prečo som sa sem vybral, že som si stiel na nejakom peknom mieste zalietať a spraviť pár pekných záberov. A v poslednej dobe mám smolu na videá, keď sa rozhodnem ísť zrobiť nejaké videá, tak to počasie sa väčšinou dosť pokazí, tak neviem aj jak ma počujete vo videu v mikrofóne, či to moc nešuští, ale tak hádam to bude dobre. No, ešte stále ideme až vlastne tam k tomu zosu. Popadané kamene všelijaké a tak ďalej. Takže ideme sa pozrieť tam. Tam by to mohlo byť zaujímavejšie. Myslím, že väčšina ľudí príde po tieto kamene. A tu sa otáča, nikomu sa nechce ísť cez tie kamene. Neviem, či to počujete, ale ako fúka vietor, tak normálne je počuť, ako zosúva kamienky a rôzny ten bordel skalnatý dole. Tie skaly sú úplne nestabilné, to sa zosúva každú chvíľu niekde niečo. Je to úplne mäkké. No a keď sa to more do toho opiera, tak je to tak je to asi dosť vážne to padá. Môže to byť dosť vážny problém, keď je príliv, sa vráti naspäť, bude musieť dávať na to pozor, lebo v podstate je vidieť, až kam tá voda ide, tak to... Keď je príliv, tak asi je to tu pod vodou všetko, mám taký dojem. Takže... Ale teraz asi začal odliv len, takže mám chvíľu na to, aby som sa tu motal. No, už som sa dostal k tomuto zosuvu, ktorý bol asi relatívne nedávno. A tu by to mohlo byť zaujímavejšie. Tento vrch tu určite bude už preskúmaný, povyberaný. Neviem aký, ako napríklad tu vyzerá, že bola nejaká fosília, alebo niečo, nejaký úzol, čo niekto vydlobol. Ale aj keď pozriete, to je tak nejako inak. Ako som vravel, není som žiadny paleontológ,
ani nejaký taký človek, čo sa zaoberá horninami. Takže moc o tom neviem. A tu máme, no pozrite sa, prvé fosílky. Vidíte? Tu sú prvé fosílky. Je to len odtlačok malých nejakých mušiel, ale proste, čo som sa tak dočítal, tak nejakých 150-160 miliónov rokov. Paráda, lenže toto je málo. A tu je ďalší. Vidíte? Vidíte? To všetko sú skameneliny mušiel spred dávnych rokov. Takže ideme hľadať ďalej. A problém s tými fosíliami je, že musíte sa dobre pozerať a musíte si byť taký nejaký jak to povedať? Musíte to zbadať jednoducho, musí vám to padnúť do oka, že je tam nejaká časť v tej skale, ktorá tam proste nepatrí. Lebo niekedy to môže byť nejaký roh, zub alebo niečo také, čo jednoducho vám tak nejako nezapasuje do tej skaly. No, ideme hľadať ďalej. No, tu máme ďalšie otlačky. Neviem, či to vidieť. Tu sú ďalšie fosílky. Tam je ďalšia, tá bola celkom veľká. Tu sú ďalšie. Inak, keď vám môžem poradiť, nikdy si nekupujte salamony, topánky do terénu. Šmíka sa to, nedrží to nohu, strašne to sedí na nohe, no proste katastrofa. A hlavne na takýchto nejakých skalách sa môžete dobre doďobať. No, ideme ďalej natáčať, ideme hľadať. Keď bude niečo zaujímavé, zapnem. Aha, tu je ďalší kameň s kopec fosíliami. Alebo teda otlačkami nejakých mušiel. Idem hľadať, toto vyzerá zaujímavé. Tu je ďalšia krásna otlačka, alebo teda celkom pekná, zreteľná ešte zatiaľ. Ono to more to za chvíľu umie. Ideme ďalej. Lebo to není presne to, prečo som sem prišiel. Ja som sem prišiel pre zlaté nugety. Srandu si robím. Ideme hľadať. Tu už by to mohlo byť zaujímavejšie, tu už je to také viacej kamenisté, lebo v podstate čo ja hľadám sú kamene. No, ideme hľadať.
si trochu zalietali a ideme pokračovať v hľadaní tvrdých zdochliniek. Neviem, či to bude až také jednoduché. Dokonca mám pocit, že to bude čím ďalej zložitejšie. Uvidíme. Aj tu niekto už rozbíjal. Asi. Tam je nejaká rozbitý kameň. Už treba sa posnažiť niečo nájsť. Tak asi väčšiu šancu by som mal. Aj tu je niečo. To bude tiež nejaká rastlina tam otlačená. Ono, asi by som mal väčšiu šancu tuto. Ale ja sa trocha bojím toho klifu, že sa tam odtiaľ niečo zbe. Že odtiaľ niečo spadne. A okrem toho, jak je to tu mokré, a jak som už spomenul, salamóny, topánky, úplne špatne, úplne zle celé. No, tam je nejaký úzol. To by som mohol možno skúsiť vyťahnuť. Ešte počkáme na to. Ale vravím, je to salamóny, topánky, to sa šmíká. Úplne by som to zakázal predávať ako topánky na turistiku. No dobre, vyťahol som kladivko a ideme skúsiť porozbíjať niekoľko kameňov, či náhodou niečo nenájdem. Tam vidím jeden, ktorý by mohol byť zaujímavý, tu je druhý, ktorý by mohol byť zaujímavý, tak idem skúsiť. Pokúsim sa vám to natočiť, ale jelikož som sám, tak to natáčanie samého seba je také dosť zložité, takže nezaručujeme, že to bude krásny úspech. Ideme vyskúšať. Problém pri takomto hľadaní je ten, že človek musí dávať väčší pozor na to, kde stúpa a nemôže sa plne sústrediť na to, čo hľadá. Takže je to také, že ľahko človek aj niečo mistne len kvôli tomu, že dáva pozor pod nohy. Ale zase radšej oželiem jednu fosíliu, jak by mi mali chýbať 3 zuby. Ako ľudská sprostosť nemá hraníc. Toto je relatívne čerstvý filter
čerstvý filter z náklaďaku, olejový filter. Ako je mi zle. Ste sa nenormálne z ľudí grcať. Čo už. Toto tu trochu vyzerá ako skamenelina a korytnačieho pancera. Idem to rozbiť, uvidíme, čo z toho bude. Fakt to vyzerá jak korytnačí pancier. Nehovorím teda, že to je, ale mi to tak pripomína. Nič tam není. Skamenelá korytnačka. Ideme ďalej. Musíme nájsť niečo pekné. Ako ani sa nečudujem, že so mnou nikto nechcel ísť. Každého asi nenapadlo, že toto bude blbý výlet. Ale mňa to baví. To tiež nič není. Ale to bol veľký minerál, alebo čo? Tam. No, to je nejaký minerál tam bol vnútri. No, ale ja s tým fosíliu. Ja s tým mŕtvého dinosaura. Nejakého. Takže idem hľadať ďalej. Neviem, čo by bolo lepšie, či hľadať skôr tam v tej stene, alebo tu na tých šutroch. Chcelo by to mať za sebou nejakého paleontológa. Tuto som si našiel skalu. Má tu takú rybu, si ju skúsime rozpoliť. Čistý písek. Z toho skamenelina ešte len bude. Teda bola by. No, ideme ďalej. Lenže jak ďaleko ešte mám ísť? Nemyslím si, že toto sú také kamene dobré na fosílie. Všetko je to taký pieskovec, také mäkké. Ja si myslím, že tí fosílky budú v niečom tvrdšom. V takomto niečom. Ale aj to je pieskovec. To je znútra mäkké. No ideme ďalej. Už som videl viac kameňov takéhoto typu a v podstate toto je asi tiež nejaká fosília a presne takýto istý tvar otlačky. Neviem, či je to nejaká kosť niečoho, ale už som ich tu videl viacej. Takže som si skúsil tu vybrať nejaký kameň. No vyskúšame. Idem ešte tuto za roh. Je tu krásne vyšlapaný chodník. Takže zase kopec ľudí tady to chodilo. Ale idem tuto za roh a keď nič nenájdem zaujímavé, tak sa otočím. Pretože trocha sa bojím toho prílivu. Zaujímavé to tu. O, tam je aká pekná piesková pláž. Možno sa prejdem až tam. Keby niečo, vždycky môžem ísť niekde hore. Počkám 6 hodín, alebo koľko bude trvať príliv. A potom môžem ísť ďalej. Takže to bude dlhý výlet. Takže by som bol radšej, keby stihnem rýchlo nájsť nejakú peknú fosíliu a môžem ísť do prdele. Lebo ja chcem peknú fosíliu. Idem vyskúšať rozbiť tento kameň. On je taký
porysovaný nejaký. Tak možno by tam čo mohlo byť. Nič. Neviem, kde by som tu mal pokračovať. Či by ísť bližšie k stene radšej, alebo byť tu na pláži. Netuším. Ale aj tu niekto rozbiehal už. Tento niečo mal asi nejakú fosílku. No ideme pozrieť, nejaký pekný kameň. Tu som si našiel tento, tak skúsime na ňo klepnúť. Skol. Nič. Ešte skúsime. Skol. A nič. Tu je pekný úzol. Tak idem skúsiť, či ho dokážem vytiahnuť. Sa trocha bojím, že ten klif sa na mňa zdrbe. No, snažil, ale toto vyťahnuť nejde. Neviem, nakoľko to stojí za to, pretože aj tu niekto už tak ďobal a hovno vyďobal. Tento tiež tu zostal. Toto všetko, čo je tu narozsypané, táto suť, to je z toho, že ľudia tu takto dolujú tie fosílie. Napríklad toto tiež niekto odkrojil, ale už dávno. Takže ideme ďalej, nájdem si niečo jednoduchšie. Títo dvaja sa ma pýtali, že ako vyzerá tam tá cesta naspäť, lebo že dá sa ísť aj taďalto, ale sú tam nejaké laná, po ktorých treba šplhať, či čo to vraveli. Tak toto bude asi dosť náročné, tak budem sa musieť vrátiť. No ale poviem si pozrieť vodopádík. No je tu krásna pláž. Tam taká malá jaskinka. Alebo čo to je? Konečne rovná plocha pod nohami. A tu nám teče vodička.
Keby viem, že nie je studená, tak sa tam osprchujem, ale viem, že bude studená jak čert. No idem klepať. Idem vyklepať volača. Tento vyzerá dobre, ešte ho nikto neklepal. Nič. Otočíme. Nie som žiadny geológ. Neviem, čo je to za skalu, ale frka to je blbé. Tento. Uč. Ale dobre sa to štiepí. Čo mi to ľudí? Nič. No, ja bolo čo naklapem. Potom vám ukážem. Lebo s dvomi rukami si to robí lepšie. No, idem pozrieť toto trochu k brehu. Oj, ale fúka. Či tu náhodou volačo nebude. Ale podľa toho, jak je to tu porozbijané, tie kamene, tak tu sa to proste len tak hemží zberačmi fosílií. No jasné, tu je to úplne rozmrdané všetko. A zase plasty, bordel, fľaše. No ale zase keď sme pri tom, ja som si mohol teraz zobrať nejakú vodu. A nič, ideme ďalej. Tento vyzerá dobre, Vlado ho načínal. Ale mám dojem, že to len tak búchali o kameň a nedokázali to rozklepať. Teraz som tu rozklepol jeden kameň, nie je to síce fosília, ale zase je to nejaký minerál tam, ktorý vlastne sa tam nejako dostal a usalašil. No, ideme ďalej, lebo čas nás začína tlačiť. Len jak som povedal, tuto je to prehrabané lovcami fosílií, tak šanca na úspech bude asi nižšia, no. Klietka na krvo, a takto sa chytajú kraby do takýchto vecí. Aj keď táto je tu tak nejako podivne daná. Ono ich väčšinou bývajú v mori. Asi ju len vyplavilo. Odtrhlo nejakému rybárovi alebo niečo. Fú. No toto by bolo čo mohlo byť, ale hovorím, mám dojem, že toto to už bude prehrabané. No vyskúšame, rozbijem pár kameňov, uvidím. Ale musím povedať, že veľmi pekná pláž, veľmi pekné miesto. Ľúbi sa mi to a tuto vzadu ani nikoho není. Úplne paráda. Normálne, keď chcete kľudný deň na pláži, vysoko odporúčam. Tu je krásne vidieť, prečo sa Anglicko rozpada tak jednoducho. Fosílka nejaká. Nič. Ale tá hornina proste, to je blato. Nie je skala. Nič. No tu som si našiel takýto kameň. Neviem, či vidíte tam tých ľudí, ale aj tí došli klepať, proste aj títo tu mláďa. Kto sem príde, tak ten príde proste na fosílie. No, ideme rozklepnúť, skúsim rozklepnúť tento. Nič, prázdny. Aj keď bolo, čo tu asi bolo, je to tam také hranaté. Neviem, ťažko povedať. Prázdne. V tomto nič není. Čo to
tak tento. Aha, tu sú také malinké ryhy, takže voľačo tu áno, bolo, toto, voľačo tu bolo, ale tiež to nie je taká fosília, ktorú by som si predstavoval. No, stelo by to okuliare. No, tak to je pevnina, tu je jaká mušla. Pekné, ale zaujal ma tento kameň tu, takže ho skúsime rozklapnúť. Keby tu bola uložená pekná fosília, by to bolo že krásne. Ale je tu trd baraní. No, idem pomaly naspäť. Možno mi niečo cinkne po ceste naspäť do oka, do nosa. Do oka mi možno tak frkne kus kameňa. Tu je aké vajco. Toto nebol dobrý nápad. Ale pekný kameň. Gulatý. Totálne. A keď už je taký pekný, tak ho musím rozklapnúť. A je prázdny. No, tu som rozbil tento kameň, takže tu bola fosília. Toto je vlastne ten protiváhny kus. Skúsim to ešte rozmlatiť. No a ešte som našiel takýto malý kamienok. A toto tu vyzerá, že by mohla byť fosílka. Tak to ideme skúsiť rozlupnúť. No dúfam, že sa mi to podarilo ako pekne rozbiť. Nepodarilo sa mi to rozbiť, ale fosílka tam bola, len akurát, že to nešlo rozbiť poriadne. Nevadí, ideme hľadať ďalej. Tu som našiel kameň a toto je tiež definitívne nejaká fosília, alebo bola. Není to moc pekné, není to proste nič zaujímavé. Či možno keby som na to klepol? Skúsime, čo poviete? Skúsime. Možno z toho vyjde niečo pekné. Prd. Je to dosť zložité obsluhovať aj kameru, aj kladivko. Ale nemal so mnou kto ísť. Takže výzva pre vás na budúce, kto sa chcete pridať na výlet. A halúziť sa niekde pri mori s geologickým kladivkom, tak môžete napísať. Ale tentokrát nemal so mnou kto ísť, kto by mi pomohol aj natočiť video. Takže musím si to robiť sám. Takže našiel som takéto niečo. To skamenelina nejakej mušle alebo niečoho takého, muselo to byť dosť veľké. Už to samozrejme zub času okresal, vyzerá to už o ničom, ale keby to bolo celé, tak je to krásny kúsok. Ale ja skúsim na to len klepnúť, či zvnútra tam nebude tá kresba taká krajšia. Skúsim, uvidím. Nemám nikto chytiť kameru, takže
Musím vás vypnúť, potom zapnem. Ak to bude zaujímavé, zapnem. No, vyzerá to, že dneska to bude bez úspechu. Dajú sa, tie fosílie sa dajú kúpiť, proste kúpite to na eBay, Barde, to je, ako nie je to žiadna veľká hodnota ani cena. Alebo teda takto začínajú od 5 libier až do pár tisícov. Samozrejme, pokiaľ je to veľká zaujímavá kosť z dinosaura, alebo zuby z megalodona, alebo neviem čo, tak to vie byť drahé, ale taká bežná fosílka to nestojí proste nič. Lenže podstata není to, že kúpiť. Každý si vie objednať a kúpiť, lenže ja si chcem nájsť svoju, čo sa mi dneska asi nepodarí. Začínam byť skeptický, ale nie je nikde napísané, že si takýto výlet nemôžem urobiť ešte raz, dvakrát, trikrát a proste vybrať sa vole kde. Možno na nejaké iné miesto, možno na nejaké miesto, ktoré je horšie, ťažšie prístupné a jednoducho skúsiť to tak nejako spraviť. Skúsim to toto rozbiť. A skúsiť si nájsť niekde inde niečo. No, ja idem ešte hľadať. Tamto vajíčko sa mi nepodarilo vybrať, alebo teda úzol, či jak to volajú. Ale našiel som tu takýto druhý. A to by mohlo byť schopnejšie. Skúsim to len tak rozmlátiť. Vystiela lepšie kladivo toto. Ideme dávať. Jak je odliv, tak to je úplne paráda. Idem sa tam pozrieť. A tam tie kamene, jak je to vymleté, vymité, tak je to z toho normálne až taká rovná plocha. Celkom zaujímavo to vyzerá. Takže idem tam, možno tam nájdem nejaký kameň, lebo mám taký dojem, že tuto pri tom útese mám dojem, že tam je to vyzbierané, tí ľudia tu behajú a hľadajú proste tie fosílky a možno tam pri mori toho bude možno oveľa čo viacej alebo väčšia šanca, lebo keď je príliv, tak je to tam zaliaté, takže sa tam moc ľudí nedostane, takže majú šancu len keď je odliv. Takže možno to bude ale úplne zaujímavé, jak je toto krásne vymleté, vyčistené. Paráda. Neviem, či vidíte, koľko je tam ľudí vpredu pred nami. Nechcem tých ľudí natáčať moc blízka, ale všetci tí ľudia hľadajú proste fosílie. Každý čumí do zemi a hľadá fosílie. To je strašné. Toto som si vybral si najhoršie miesto, lebo tu nič nebude. Takže na budúce to budem musieť prehodnotiť a budem musieť ísť niekam inam. A tu som si... Ani som nemusel klepať, volá, kto to vyklepal už za mňa. A táto je ale pekná celkom. Možno si to len tak pre srandu zoberiem. A tu je z druhej strany. Ale niekto má tú peknejšiu časť. To 3Dčko. Možno si to zoberiem. Aby som mal aspoň niečo. Tak to bude na dneska asi stačiť, jelikož som celkom nachodený. Aj baterky končia, aj karta končí, jedno s druhým. Takže na dneska to asi zabalím. A mám len túto, čo som našiel, fosílku, ktorej lepšiu časť má niekto iný.
Takže ak je to niekto z vás, tak prosím odozdať sem. No a určite si ešte na nejakú pláž niekedy vybehnem a pôjdem popozerať nejaké takéto veci, nejaké takéto fosílie. Je to celkom sranda, je to sranda a není to jednoduché. A človek sa vážne musí pozerať okolo seba a rozmýšľať, ktorú skalu si skúsi rozbiť a ktorú proste nechá tak, ktorá vyzerá dobre, ktorá nevyzerá dobre. Takže je to taká zaujímavá činnosť, hľadanie fosílií. Fosílie nájdete všade po svete a dokonca aj na Slovensku, trilobitov a podobné srandy. Viete to tam ponachádzať. Takže kto máte alebo kto neviete čo s časom a chcete si spraviť nejaký zaujímavý výlet, turistiku alebo niečo také, tak je toto celkom dobré oživenie a možno sa niečo aj naučíte o skalách a tak všeobecnosti o minulosti tak je to celkom dobrý tip. Ja sa tu idem ešte trocha pomotať po tomto mestečku, pláži a tak ďalej a uvidím, čo tu nájdem, čo sa tu dá vidieť, ale to vám spravím len tak pár klipov